Drevo je jeden z najdokonalejších materiálov, ktorý ľudstvo poznalo. Z malého semienka vyklíči najskôr prútik, z neho sa stane kmienok a nakoniec kmeň. Rastie desiatky rokov, rok za rokom sa sčítajú letokruhy, strom silnie. K tomu potrebuje veľa vlahy, slnka a vzduchu. Keď je strom dosť vysoký a silný, nastáva čas, aby poslúžil inak. Aby poskytol drevo ako materiál, ktorý zahreje, z ktorého sa postaví dom, vyrobí nábytok alebo hračky pre deti. Drevo je krásne, pevné a príjemné na dotyk. Drevo je pôvabné a hrejivé, tak ako ľudské telo. Rozdáva lásku, dobro i pokoj. A to máme spoločné. Volám sa Lenka. Želám si zachovať svoju prirodzenú krásu, túžim byť hýčkaná a zaslúžim si kvalitnú starostlivosť. Chcem sa páčiť a preto sa o seba starám. Používam kozmetiku dreva, pretože drevo je mojou podstatou. Tou pravou kozmetikou, čo poznám, je Lignofix. Lignofix ma dokonale chráni pred stárnutím, škodcami, nebezpečnými UV lúčmi a vodou. Moje telo vydrží vďaka kozmetike dreva dlhšie hebké, pevné a stále dokonalé. Starajte sa so mnou o drevo, ktoré máte doma. Zaslúži si to. Drevo spracované ľudskou rukou a ošetrené produktami Lignofix zachová svoju prirodzenú krásu po dlhú dobu. Vďaka tomu aj viac stromov zostane v lesoch, medzi lúkami a na poliach, aby robili domov zvieratám a nám ľuďom poskytovali radosť z prírody. Chrániť drevo mojou kozmetikou sa oplatí. Lignofix, kozmetika dreva.